Wann hat er was? Super. Także dneska mamy po koncercie, po úžasnom koncercie wydarzeni na maratonie, ktorý sme si užili nenormálne, že viac sme si ho užili nimi mohli. A... Takže preto sa mi toľko chce teraz hrať. Keďže sme hrali 4 pesničky, a hlavne, že si tam naše mladé talenty zahrali svoje akustické veci. A mal sme tam aj jedného fanúšika, respektíve dvoch, aj viacerých, ale jedného, ktorého sme dovtedy ešte nepoznali, takého staršieho hippiesáka, ktorý začal rozprávať, že nebudeme hrať na nástroje. Sa mi nepáčilo. A potom začal mať blbé názory, tak som odišla.